Občianske a obchodné spory sa nemusia riešiť len klasickou súdnou cestou. Existujú aj rozhodcovské súdy, ktoré vedia vydať rozhodnutie v priebehu niekoľkých týždňov. S pojmom rozhodcovské konanie alebo súdci sa už možno stretli, a to pri podpisovaní zmluvy. Mnohé firmy a inštitúcie využívajú už takýto spôsob, aby sa vyhli napríklad s dlhavým súdnym procesom. Rozhodcovský súd rieši najčastejšie spotrebiteľské alebo finančné nezhody. Advokát Milan Ficek tvrdí, že takéto riešenie sporov je medzi ľuďmi čoraz populárnejšie. Ročne rozhodne v približne 200 konaniach. V rozhodcovskom konaní môžu byť riešené výlučne občiansko-právne spory a obchodno-právne spory. Vylúčené sú najmä konania o osobnom stave, o nehnuteľnostiach, exekučné konania a takisto konkurzné reštrukturalizačné konania. Rozhodnutie môže padnúť už za niekoľko týždňov a naproti súdnemu procesu je to väčšinou lacnejšia alternatíva. No platia tu určité podmienky. Hociakým sporom dvoch ľudí z ulice sa rozhodcovia zaoberať nebudú. Obe strany musia mať podpísanú tzv. Rozhodcovskú doložku. Je to vlastne ustanovenie v zmluve, dokonca môže to byť aj osobitná zmluva, kde sa zmluvné strany dohodnú, že konanie bude riešené v rozhodcovskom konaní. Podpisuje sa zvyčajne pri kúpe tovaru, pri čerpaní úveru alebo aj v nájomnej zmluve. Výhodou je, že na rozhodcovský súd sa nemusíte dostaviť osobne a šetríte si tak čas. Štandardne rozhodcovské konanie je neverejné a takisto je bez pojednávania. To znamená, rozhodne sa na základe listinných dôkazov. I keď voči rozhodnutiu rozhodcovského súdu nie je možné podať odvolanie, opravný prostriedok predsa len jestvuje. Je možné po skončení tohto rozhodcovského konania podať žalobu na súd na preskúmanie rozhodcovského rozsudku. Aby rozhodca rozhodol čo najobjektívnejšie, je dobre zaslať mu čo najväčšie množstvo dôkazov. Účastníci musia vždy myslieť na to, že dôkazy je potrebné predložiť čo najskôr a treba predložiť všetky dôkazy hneď na začiatku, pretože potom na tie ďalšie dôkazy rozhodcovský súd nevyzýva tohto účastníka, aby ich predložil. Predtým, ako uvedete vo svojej zmluve jeden z rozhodcovských súdov, je dobre vopred si overiť, ako rýchlo napríklad dokážu vo veciach rozhodovať. Zoznam všetkých rozhodcovských súdov je zverejnený na stránke Ministerstva spravodlivosti. Denisa Gerší, Televízia JOJ.